No a tu mám domáce fitko. On má proste bench v izbe, chápete, to je sen. Páni si hneď našli spoločnú reč. Síce nie slovami, ale dvíhaním ťažkého železa. Wow, brutál! A po fitku si dáme výrivku. Máš doma výrivku? Výrivka doma v byte? Kámo, to by chcel každý, to bude najlepší týždeň môjho života. O 20 minút to pôjde. Dobre, a kým sa napúšťa, tak čo? Tak ideme tlačiť, nie? Aké ďalšie prekvapenie si pre svojich hostí prichystal Tomáš? Počka, to si vytlačil ty? Mňa drobne! No a kto iný by to A vytlačil? čo sa tam tlačí? Riť. Počka, čo? Tak on si ide normálne vytlačiť vlastnú šaju, potom tlačí na bench a potom ešte výrivka. Kámo, pozri Čo sa akože? Myslíte, že dám stojku? Čo ukáž? A on dá aj stojku? Chalani, teraz vypijeme. Kámo, to sú jaké chlapské odpady. Tak to sa bude piť. Na zdravíčko. Na zdravíčko. Chalanom som ponúkol fľašu a ty išli hneď do toho. Až do dna. Až do dna. Symbolicky. A náhodou niečo na jedenie, lebo vyhľadol nám, vieš, pri tom. Chalani, nebojte sa, mama už varí, ideme jesť. Ja to tu milujem. Ja sa sťahujem. A navždy. Toto je jaká Amerika, kebyže som žena, ja si ho hneď vezmem. Chlapci sa už spoločne bublajú a Tomáš sa teraz musí rozhodnúť, koho si nechá za najlepšieho kamaráta. A moje rozhodnutie je, že ako kamošov si berem všetkých.